Prišla mi otázka na tému slobody, takže dnes budem na ňu odpovedať. Ľudia si myslia, že sloboda je to, keď sú bohatí a môžu robiť to, čo chcú. Alebo môžu ísť kam chcú. Alebo sú slobodní tým, že nemajú partnerov. Ale to nie je skutočná sloboda, pretože skutočná sloboda začína tu. Pretože tu je zámok, ktorého kľúč máš iba ty v rukách. Nie tvoja mama, nie tvoj otec, nie spoločnosť, nie kultúra, nie štát, ale ty. To znamená, ty jedine máš tento kľúč v rukách a ty si môžeš dať povolenie sám sebe tento zámok odomknúť. Ty sa rozhodneš, čo budeš robiť so svojím životom. Ty sa rozhodneš napríklad dnes, že zmení spôsob svojho života, že inak budeš robiť veci, s inými ľuďmi sa budeš stýkať, alebo čokoľvek, čo vo svojom živote chceš urobiť. Ty máš v rukách ten kľúč a všetko ostatné, čo ide zlým smerom, začína práve tu.